Vítajte v artpenzióne Dánl Park v Banskej Bystrici, v rodinnom penzióne ležiacom uprostred zelene, v bezprostrednej blízkosti historického centra. Závan Provencálska, spojený s vkusným a štýlovým zariadením, dodáva penziónu nezameniteľný charakter a výnimočnú atmosféru. Spokojnosť našich hostí je pre nás absolútnou prioritou. Do detailov dovedené zariadenie sa snúbi s vysokou kvalitou poskytovaných služieb. Kontinentálne raňajky so širokým výberom uspokoja i náročnú klientelu. Samozrejmosťou je možnosť posedieť pri skvelej káve, či osviežiť sa nápojmi počas celého dňa v salóniku, či využiť bezplatné Wi-Fi internetové pripojenie v celom objekte. Klimatizovaná konferenčná miestnosť poskytuje priestor pre usporiadanie menších rodinných či firemných stretnutí. Radi poradíme pri výbere voľnočasových aktivít v blízkom okolí. Na svoje si tak prídu biznis zákazníci, ako i hostia hľadajúci oddych, športové vyžitie či wellness. Našou snahou je ponúknuť vám i na cestách ubytovanie, kde sa môžete cítiť ako doma. Spolu s individuálnym prístupom ku každému z hostí sú zaiste správnou kombináciou a kľúčom k vašej spokojnosti. Tiché prostredie, skvelé infraštruktúrne napojenie a rodinná atmosféra – to všetko sú atribúty, ktoré sú našou devízou. Zároveň nás zaväzujú neustále skvalitňovať a obohacovať naše služby a starostlivosť o hostí. Budeme radi, ak vás budeme môcť privítať a už teraz sa tešíme na vašu návštevu.